správca zariadení. Kliknem pravým tlačítkom myšky na ikonku tento počítač a v otvorenej miestnej ponuke potvrdím položku spravovať. V ponuke správa počítača lokálne potvrdím položku správca zariadení a skontrolujem vlastnosti všetkých zariadení, ktoré sú pripojené k počítaču. Ak sa v ponuke zariadení objaví ikonka so žltým otázničkom, po prípade čiernym výkričníkom v žltom krúžku, zrejme zariadenie nie je nainštalované, chýbajú mu niektoré ovládače, po prípade zariadenie je poškodené. Treba vymeniť poškodené zariadenie a nainštalovať nové ovládače.